Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Kiev pripravuje provokáciu, scenár s ruským úderom na detské zariadenie ukrajinské úrady na poput svojich amerických kurátorov pripravujú provokáciu s údajným ruským raketovým útokom na detský ústav. Varuje ruská služba FSB a agentúra RIA. Správu prevzal web CZ24.news. Rianovosti s odvolaním sa na spravodajskú spravodajskú službu Ruskej federácie vydala správu, podľa ktorej má Ukrajina v úmysle fingovať ruský raketový útok na zariadenie starostlivosti o deti na území kontrolovanom Kievom, nemocnicu alebo materskú školu s veľkým počtom obetí, píše sa v správe. Zúfalé pokusy ako manipulovať. Ukrajinské vedenie dúfa, že týmto spôsobom zvýši morálku ozbrojených síl Ukrajiny. Vyprovokuje zrušenie obmedzení západu na údery ďalekonosnými zbraňami hlboko do Ruska a tiež získa podporu krajín globálneho juhu, poznamenáva agentúra. Rusko varuje. Životy ukrajinských detí, ktoré sú takto ohrozené, zelenského kliku nezaujímajú, upozorňuje správa. Spojené štáty zároveň plánujú túto provokáciu využiť k zvýšeniu tlaku na Irán a kórejskú ľudovodemokratickú republiku zincenovaný úder v raj vykonali ich rakety.